Dobrý deň, volám sa Miroslava Šrobárová, som zo spoločnosti Sentair a chcela by som vám predstaviť výzvu na podporu existujúcich mikro, malých a stredných podnikov. V rámci prezentácie si prejdeme základné informácie o výzve, povieme si niečo k hodnotiacim kritériám a povieme si aj náležitosti žiadosti o nenávratný finančný príspevok. Základné informácie o výzve. Táto výzva spadá pod operačný program Výskum a inovácie prioritnú os 3, posilnenie konkurencieschopnosti a rastu malých a stredných podnikov. Jedná sa o špecifický cieľ 3.3.1, zvýšenie konkurencieschopnosti MSP vo fáze rozvoja. Výzva spadá pod schému pomoci de minimis, a to schému na podporu konkurencieschopnosti a rastu malých a stredných podnikov grantovou formou. Celková alokácia výzvy je 40 miliónov eur zo zdrojov Európskeho fondu regionálneho rozvoja. Poskytovateľom pomoci je Ministerstvo hospodárstva Slovenskej republiky ako sprostredkovateľský orgán, ktorý vykonáva prostredníctvom Slovenskej inovačnej a energetickej agentúry. Výzva je určená pre podnikateľov, fyzické osoby, ktoré sú oprávnené podnikať na základe živnostenského oprávnenia a právnické osoby, a to mikro, malé a stredné podniky. Podnikateľský subjekt, ktorý spadá alebo je oprávnený v rámci tejto výzvy, musí ku dňu predloženia žiadosti o nenávratný finančný príspevok podnikať minimálne 36 mesiacov. Žiadateľom nesmie byť podnik v ťažkostiach a zároveň voči nemu nesmie byť nárokované vrátenie pomoci na základe predchádzajúceho rozhodnutia Európskej komisie. V rámci prezentácie je aj link pre definíciu veľkosti podniku v prípade nejasnosti. Je to otvorená výzva s hodnotiacimi kolami, ktoré sa uzatvárajú. Prvé hodnotiace kolo sa uzatvára 15.2.2017. Druhé kolo sa uzatvára 28.4.2017. Tretie a ďalšie kola sa uzatvárajú posledný pracovný deň každého následujúceho nepárneho mesiaca. Celková dĺžka realizácie hlavných aktivít projektu nesmie presiahnuť 12 mesiacov. Maximálna intenzita pomoci je 50% z oprávnených nákladov. Maximálna intenzita pomoci pre okresy Lučenec, Poltár, Revúca, Rimovská Sobota, Veľký Krtíš, Kežmarok, Sabinov, Svidník, Vranov nad Topľou, Rožňava, Sobranca a Trebišov je zvýšená na 65%. Minimálna výška príspevku na jeden projekt je 50 000 eur, maximálna výška príspevku na jeden projekt je 200 000 eur. Miesto realizácie projektu sú to oprávnené kraje Trnavský kraj, Trenčiansky kraj, Nitriansky, Žilinský, Banskobystrický, Košický a Prešovský kraj. Avšak pre posúdenie, či sa projekt bude realizovať na oprávnenom mieste, je rozhodujúce miesto realizácie projektu ani miesto sídla žiadateľa. Oprávnené aktivity projektov je to rozvoj existujúceho malého stredného podniku. Realizáciou musí dôjsť k uvedeniu nového alebo inovovaného produktu alebo k realizácii inovácie produkčného procesu. Predmetom hlavnej aktivity projektu musí byť minimálne jedna z nasledovných činností, a to nákup nového dlhodobého majetku, ktorý bude využívaný na produkciu produktu žiadateľa alebo zavádzanie elektronického podnikania. Žiadateľ súčasne môže v rámci hlavnej aktivity realizovať aj marketingové aktivity súvisiace s uvedením nového alebo inovovaného produktu, posúdenie zhody nového alebo inovovaného produktu s technickými požiadavkami v súlade so zákonom 264 z roku 1999 o technických požiadavkách na výrobky a o posudzovaní zhody, zvyšovanie zručností a kompetencií žiadateľov a ich zamestnancov priamo súvisiacich s produkciou nového alebo inovovaného produktu alebo inováciou produkčného procesu. Oprávnené odvetvia podľa SKNAC kódov jedná sa o priemysel, vysoká technologická úroveň, JNAC kód 21 výroba základných farmaceutických výrobkov a prípravkov, 26 výroba počítačových, elektronických, optických výrobkov, 33 výroba lietadiel a kozmických lodí a podobných zariadení. Stredne vysoká technologická úroveň, SKNAC kódy 20 výroba chemikálií chemických produktov, výroba elektrických zariadení 27,
28 výroba strojov a zariadení, 29 výroba motorových vozidiel, návesov a prívesov, 30 výroba ostatných dopravných prostriedkov, okrem SKHC kódov 31, 33 a 34, 32,5 výroba lekárskych a dentálnych nástrojov a potrieb. Stredne nízka technologická úroveň je 18,2 reprodukcia záznamových médií, 19 výroba koksu rafinovaných ropných produktov, 22 výroba výrobkov z gumy a plastu, 23 výroba ostatných nekovových minerálnych výrobkov, 24 výroba spracovania kovov, 25 výroba kovových konštrukcií okrem strojov a zariadení, okrem SKNAC kódu 25.4. Ďalej sú oprávnení 31 stavba lodí a člnov, okrem 3011 stavba vojnových lodí, 33 oprava a inštalácia strojov a prístrojov, okrem 3319 opravy hracích automatov a iných hier fungujúcich po hodinnice. Nízka technologická úroveň je výroba potravín, výroba nápojov, výroba textilu, výroba odevov, výroba kože, kožených výrobkov, spracovanie dreva a výrobkov z dreva a korku okrem nábytku, výroba predmetov zo slamy a prúteného materiálu, výroba papiera a papierových výrobkov, tlač a reprodukcia záznamových médií okrem 18.2, výroba nábytku, iná výroba okrem 32.5 a 32.4. Medzi služby, ktoré sú oprávnené, sa jedná o poznatkovo-intenzívne služby, a to vodná doprava, letecká doprava, nakladateľské činnosti okrem činnosti 58.11, 58.13, 58.14, 58.21, telekomunikácie, počítačové programovanie, poradenstva a súvisiace služby okrem 62.01, tvorba počítačových hier, informačné služby okrem 63.91, architektonické inžinierské činnosti, technické testovanie a analýzy, vedecký výskum a vývoj, reklama a prieskum trhu, ostatné odborné vedecké a technické činnosti okrem 74.20, 74.30 a 74.90, športové, zábavné a rekreačné činnosti okrem 93.12, 93.19, 93.21, 93.29 a okrem komerčných zariadení cestovného ruchu. Čo sa týka výdavkov, oprávnené je obstaranie dlhodobého nehmotného majetku, a to skupiny výdavkov 013 software, 014 oceniteľné práva, 019 ostatný dlhodobý nehmotný majetok, obstaranie dlhodobého hmotného majetku, a to oprávnené skupiny výdavkov 022 samostatne hnutelné veci a súbory hnutelných vecí a skupina výdavkov 112 zásoby, ako aj oprávnené výdavky skupiny výdavkov 518 ostatné služby, a to služby spojené so zavedením nástrojov elektronického podnikania, výdavky na školenie a súvisiace s predmetom projektu, nákup nehmotného majetku, ktorý nebol zaradený ako dlhodobý nehmotný majetok, výdavky spojené s posúdením zhody, výdavky na marketing projektu, ktorý je predmetom projektu. Percentuálne limity oprávnenosti výdavkov. Výdavky na marketing nesmú prekročiť 15% celkových oprávnených výdavkov, výdavky na školenie nesmú prekročiť 10% celkových oprávnených výdavkov. Medzi neoprávnené výdavky patria mzdové výdavky, výdavky na prípravu žiadosti o nenávratný finančný príspevok a riadenie projektu, vrátanie výdavkov na realizáciu verejného obstarávania, výdavky na informovanosť a komunikáciu, výdavky na legislatívovo požadované školenia, výdavky na nákup pozemkov nehnuteľností, výdavky na stavebnej práce, výdavky vynaložené na obstaranie použitého hmotného majetku, respektíve z časti použitého repasovaného, výdavky na opravu a údržbu, pravidelné obnovovacie investície súvisiace s výmenou strojov, prístrojov, zariadení a technológií, výdavky na vnútorné vybavenie prevádzkových priestorov, prevádzkové výdavky. Medzi neoprávnené výdavky patria aj výdavky na leasing, výdavky na obstaranie dopravných prostriedkov, dopravných zariadení s výnimkou dopravných zariadení, ktoré sú neoddeliteľnou súčasťou technológie. Výdavky na jednoduché nahradenie zastaralých strojov, prístrojov, zariadení technológií novými strojmi, prístrojmi, zariadeniami technológiami s rovnakými, respektíve horšími technickými parametrami. DPH, rezerva na nepredvídané výdavky, výdavky na poistenie majetku nadobudnutého v súvislosti s realizáciou projektu, poplatky ako správne poplatky, colné, bankové a tak ďalej a kurzové straty, sankčné poplatky, pokuty a penále.